Pozor, kamera najnovšieho iPhone 16e je síce 48 megapixelová Fusion kamera, tak ako ju Apple nazýva aj pri iPhone 16 Pro. No ale nie je to úplne rovnaká kamera ako v lepších modeloch iPhone 16. Najnovší iPhone 16e je momentálne najlacnejším iPhoneom v línii Apple. Stojí 729 €, čo nie je úplne málo. A má len jednu kameru. To by bolo samozrejme v poriadku. Je to ten najlacnejší iPhone medzi iPhonemi 16 a teda musia tu byť spravené nejaké kompromisy, aby sme sa s cenou dostali dole. Ale táto kamera je oproti iPhone 16 alebo iPhone 16 Pro o dosť horšia. Senzor tejto kamery je o niečo menší a tak nefotí tak kvalitné fotky ako drahšie iPhony. Neber ma zle. Stále je to dobrá kamera, ale jednoducho nie je tak dobrá ako pri iPhone 16 alebo 16 Pro. Dokonca je tu takisto horšia stabilizácia obrazu bez posunu snímača. To sa odrazí najmä pri horších svetelných podmienkach. Takže ak si myslíš, že ušetríš, ak si kúpiš najnovší iPhone 16e a budeš mať tak úplne rovnaké fotky ako na iPhone 16 Pro, tak ťa musím sklamať. Nebudeš. Apple tak teda na svojej stránke v porovnávači uvádza, že je to 48 megapixelová Fusion kamera. A ty si tak môžeš myslieť, že máš úplne rovnakú kameru v tomto lacnejšom mobile ako v tých najdrahších. Ak chceš teda lepší deal, tak sa pozri na iPhone 16, ktorý vieš kúpiť o 50 € drahšie ako tento iPhone 16e. Alebo sa pozri na starší model iPhone 15, ktorý sa dá kúpiť o 50 € lacnejšie ako iPhone 16e. No a pre viac podobných videí mi nezabudni hodiť like a follow, veľmi mi to pomôže. A ak chceš vidieť viac videí o tomto najnovšom iPhone 16e, tak čekni môj profil.